Sobotu 3. júna ožila Petrova Ves atmosférou svetodušných hodov i krásou starých veteránov. Už po 29. raz sa tu stretli vyznávači a milovníci historických automobilov a motocyklov na záhoráckej veterán rally. I tohto roku ju pripravili Klub historických vozidiel Holíč v spolupráci s obcou Petrova Ves. Organizátori privítali viacerých hostí, ku ktorým patrili prednostovia okresných úradov v Skalici i Senici či predstavitelia okolitých samospráv. Veľa zdaru a súťažnú jazdu bez nehôd, okrem iného, poprial účastníkom podpredseda TTSK a primátor Holíča Zdenko Čambal. Tradičná veterán rally sa poprvýkrát uskutočnila ako memoriál Jána Vépyho. Pamiatku zakladateľa a dlhoročného člena Holíčskeho klubu historických vozidiel, ktorý nás opustil 20. septembra 2016, si prítomní uctili minútou ticha i symbolickou spomienkovou jazdou na jeho prvom a obľúbenom veteráne. Po oficiálnom odštartovaní a absolvovaní jazdy zručnosti sa 24 automobilových a 20 motocyklových veteránov s posádkami zo Slovenska, Českej republiky, Rakúska a Nemecka vydalo na okružnú jazdu záhorím. V určených mestách a obciach na nich čakalo 12 kontrolných stanovísk a na každom úloha s otázkou z oblasti motorizmu. Krásu starých veteránov mohli obdivovať aj Holíčania pri budove pošty, kde bola jedna z prejazdových kontrol. Na záverečnom vyhlásení výsledkov organizátori odovzdali 17 ocenení. V kategórii automobilov sa víťazom stal Jozef Hoss s Tatrou 57 z roku 1931. V kategórii motocyklov si cenu za prvé miesto odniesol Bronislav Trusík, jazdiaci na stroji Ariel MF31. Pohár pre najvzdialenejšieho účastníka dostal Karl Dieter Wieland z Nemecka. Cenu pre najstaršieho účastníka získal 86-ročný Gustav Čech.